Väčšina včelárov svoju záľubu alebo povolanie neopúšťa ani po odchode na dôchodok. Práve naopak, venujú jej každú svoju voľnú chvíľu. Takými včelármi sú aj Daniel Kolár a Jan Franka z Lugu. Začal som v 1976 roku, keď som mal 31 rok. Teraz mám už 78, ešte stále som sa drží čelám. Aj tu mi je veľmi rád, tú robotu mám. Každý slobodný čas prevádzam na čelíne. Aj šírim tú robotu medzi mladýma chlapcami v Lugu. Je to ich dosť, čo keď im som ja dal do daru čelstva, aj vedu, že by počali včeláriť. Mám ja dvoch chlapcov, vnukov, blizancov, ktorí uložili aj oni dináre do toho. Tam sme prešírili, kúpili každý po 30 nových úľov. Tam sme prešírili a oni chodia, žijú v Novom Sade. Chodia mi pomáhať, keď sa selí, keď sa robí, keď sa vyberá med. To je dobre za mňa. Ako sa postáva včelár počiatočník? Vravia, že je to zo žartu sa vraji. Edom myslíš kúpiť, jedný horoja, jedno družstvo, kúpiť. Jedno môžeš dostať, ale tretie myslíš ukradnúť. Nie bukválno ukradnúť od voľako, ale v prírode nájde, vidieť, ide na strome a strhnúť a zmestiť do svojho úľa. Tak si potom istotne postaneš dobrý včelár. Prvo som jedného roja dostal, potom som si kúpil, aj to tak počalo, lebo vravia, že tak sa aj začína čeláriť. Že nie naraz veľa, lebo prvo musí vidieť, či je nie alergičný na ten otrov čeliní aj to. A potom sa môže chytiť, lebo uložiť peniaze veľké, viete, a to potom prepadne, čo vravia, tá ide a nie. A takto, keď sa to počne od troška a potom viac vidíte sami, že vám to ide, že máte záľubu do toho, potom viac a viac a viac. Lug ako samý lug je prírodno veľmi bohatý s pašou. Núka nám aj agátovú pašu, a posebno lipovi. Lipova je najbohatejšia vo všetkých okolíne. A ja ešte odredenie číslo često sedím aj na tento cer planinu, kde je tu bagreňu veľa viac. Na slnečník som selil do Banátu riadne, teraz som prestal. Toho roku som bol na oprašovanie semenského slnečníku Erdeviku. Včely sú obdivuhodné stvorenia, pretože sú výnimočne zorganizované, priam dokonale. Nikto to ešte neodkryl, ako to všetko funguje. Matka je tu, keď je prisutná, tak každá vrstva čelov po starosti vie, čo má robiť. Tie najmladšie čely chovajú ešte mladšie čely, znači, znamená ako dadilje sa. Potom, keď troška odrastu, vyletujú voka, idú, donášajú vodu, donášajú pelut, donášajú aj med, alebo budú stražarice. Tak. Znači, znamená, každý vie svoju úlohu. Príde niečas a čela sa nájde tu, preletuje do svojej úle a nestačí odinť. Ona zbehne aj do tudeho úľa, oni príjmujú, ale zajtra deň odíde domov, kde mala byť. A ak ide kradnúť med, tak nemá šansu zíde, sigurno ju odbijú. Prepoznajú včeli to. Včelári majú prácu počas celého roka, dokonca aj v zime, keď včeli spia. To preto, že všetko musí byť dopredu a načas prichystané. Okolo rámikov, ak načím ofarbiť voľačo, načím takvo cez zimu. No už keď príde jar, to už keď sa môže vyn načelím, potom ideme načelím, obídeme, tak vidíme, lebo je to aj vtáke tie, tie ďačele, čo vedia ďobať do ládičky, viete, a oni potom, keď tu a zima, pobúnia včeli vnútri, aj potom čeli spadnú do oka, aj prepadnú, čak zahynú. Zime sa oni klpku, aj potom sa hrejú, viete, to tak príroda stvorila. Tie, ktoré sa zohriate vnútri, prostried klpka, tie idú potom v oka
a ti je na kraj, a ti je potom zidu unuka, a tak kruži, ja vječe. Jarke priđe, potom už mame troha vjaz roboće, potom už aj ke priđe Agat, pripremame si tije plaćenka, vječe, ke paša, potom misime si tije plaćenka, zrihtuvać mi to volame plaćenka, tem novi vosk do ramikov, aj potom nak mame to gotovo, lebo to misi ima čelar priprem letvo, vječe, ni teraz je paša, iđe na teraz to robić, potom je to pozdje. Vječe, lebo jaga trva 10 dni i gotovo je. Ak se to ne hiči, potom čak, to ta ide, prepadne ta paša. Uljana repica je prva, a potom ide jaga, da tak ide šorom. Roke sa šakov je, ne smijeme si dozvoliti, že bi boli lakšnije čeli. To je grijeh, ako bi mal povedać, že bi sme si. Tak mislime dbać, ak nije to paša, ak način troha mi kovu dodame. Kovin dodame, ak máme rezerva rámy s medom, potom dáme jedan rám, lebo ako, aj to je potom do paši zas, že by neboli lačnije. No. Vravia, že do 15. septembra, že má by všetko na čeliniaku, čo vrát sakom pakom, všetko gotovo. Lebo jeseni sa šakovie, viete. Je to, čo je aj dlhšia jesen, môže, ale je to krátka, zahladí, aj potom ne možeš ani dať chovu viac, ani nesmieš prplačeli otvárať, zima je aj. Tak vraví aj to, že do 15. septembra to má byť všetko spraveno. A liečime teraz nebezpečná za čelárov, vieme, varo a to je najnebezpečnejšia choroba. Na to musíme veľmi dbať. Na to, teraz my to liečime. Ako poznať pravý med? Je tečný med. Ićić zapihnuć čačkalicu ili cirku, a držat tak ponad. A te med majić čenkih, te njički, te sad nje smije pretrnuć veoma zamelja. A gdje kvapka, tak to je ljepše nje kupujuće, to je nije pravi med, isto nije. A prava osobina medu je, že kristališe. Poslije, nije isto keri drio, keri podješi. Lipovi kristališe nahitro, sunječnikovi isto tak. Repicovi, bagrenjovi, lomaj po 2-3 roke nje kristališe. Zacni jaj horski, čiže ljesni med, ktorý je však veľmi zriedkavý. Keď prestane paša toho horského medu, tak to sa už aj musí vyberať. Nesmie sa čakať, lebo moje hada hustý, lebo čo ja viem, tak potom ho centrifúga nemôže vyťahnuť, ak sa čaká. Hneď čím prestane paša, už sa aj musí ho vyberať. Aj máme bršľan tu, ten zimzelem, viete, ale on krajem septembra isto kvitne. Aj z toho vie byť, no to sa potom volá horský med, viete. Ja konzumujem agátov med, že je von vravia najľahší, že lipov je trocha ťažší med, že tí, čo patia na srdce, že by netrovili lipový med. A či je to tak, či je to vám ja neviem. Mi predávame kvalitný med, viete, lebo to oni robia potom aj na analýzu. Prvo my myslíme poslať im ako úzorak, viete, a oni to potom nosia na analýzu, aj potom nahlásia, zodpovedá nám, prichádzame. Aj cena, ak nám zodpovedá, aj všetko, tak to je to potom.